No, máme tu ďalší dom. Nová zákazka. Kúpeľka. Už troška viac roboty budeme mať. Schody. Nové premakané, toto sa ruší, bude sa tu prerávať. Omietky sa budú robiť. Zárubne. Teraz momentálne tu začali sme. Staré parapety idú von, na sa zamluvuje, zadu sa tu zateplí. Ďalšie. A ďalšie. Také menšie prúdisko. No. Ideme hore. Hore máme tiež kúpeľku, tiež sa bude robiť. Tiež taká. Možno asi busa tu bude ťahať, neviem. Ešte. Tak to vyzerá. Bolo vidno. Je ďalšia miestnosť. Kapacita, no. Roboty tu je. Abadej. No a ideme do robotky makať.